teda nevítam. A jo, vítam vás, vole, jo, v Čechách, jo. Čerstvo vyspaný, plný sily. Nacházíme sa v Starej Boleslavi, jo. Dobre, stačí. Dovezli sme vlak z Kút Břeclavy až sem o nejakej 3 ráno s tým, že to teda Dečín nechcel. Tak a počúvam na 4. v Boleslavi. Prosím? Myslíte pohotovosť? Musím dispečerovi sa pripomenúť, na to som zabudol, áno. Ozvem sa dispečerovi a hneď to tam bude. Dobre. Díky, zatiaľ. Ešte sa musíme ozvať teda dispečerovi. A to sme trošku zabudli. No a teda došli sme sem. A ideme do Dečína. Áno. I'm ready. Dobre, idem si to tam pícnúť 14:00, nech vidá, že sme dokonali presný. Jasné, jak hodinky. Dobre, ďakujem ti pekne, zatiaľ, servus. Dobre, máme vybavené Petrans. Pozdravujeme Jana Kováča. Keby to byl on, tak sa asi uvidíme. Veľmi pekné videjka robí. Poďte mu dať nejaký follow, ale však to asi mu máte, lebo on je trošku väčší celebrita. Takže uvidíme. No, trošku sme si to museli vytuniť, ale však už teraz pozerám, že navkom ide. Keď si vyšiel sem, navkom nešel. A teraz už to faká, takže si to pekne položíme takto. Tak. Dobre. Metrans prešiel, dúfam, môžeme po Metransi. Urobíme si aj porovnávačku. Teraz som videl teda jedno video ze Slovenska, z Bratislava Zámky. A teraz si teda dáme Stará Boleslav až Dečín. Toto bude taká rýchlovečka, predsa len už je to blízko. Taká hodinka možno, hodinka a pol. Zhruba, no, vidíme. Budeme cez stanice Dřísy, Všetatý, Mielník, Libiechov, Štětí, Hošťka, Bolepy, Litoměřice, Dolní nádraží, Veľké Žernoseky, Sebuzín, cez Ústí nad Labem, Střekov, Veľké Březno, potom Boletice nad Labem, to je posledná stanica, a Dečín, Východ, Dolní nádraží, takže taká do hodinky snad to prejedeme, ukážeme si nejaké tí rozdíly, co tu majú, ale však akože jediný asi rozdiel, že tu majú všade autoblok. Škoda, že nejdeme na ETCS, to by sme si mohli ukázať, ale bohužiaľ cestu sem byla tma, takže moc by sme aj tak nevideli. Ale tak si ukážeme aspoň tento úsek. Volá sa to tzv. Pravobrežka, do Dečína sa dá dostať s dvoma, alebo teda pre nás dvoma spôsobmi, ľavobrežka, pravobrežka. Takže buď cez Prahu, z Kolína ideme rovno cez Prahu, Praha, Libeň a Holešovice tam hore. Dojdeme do Dečín, hlavní nádraží, alebo teda túto pravobrežku a prídeme na dolní nádraží, východ dolní nádraží. Pravobrežka je taká starší, že vraj, ľavobrežka je novší, ale ako podľa mňa to je jedno. Vícemenej všade je autoblok, takže dobre. Teraz už dokonca v Kralupách je TCS až po Prahu a teraz dokonca pridali Lisa nad Labem pridali ETCS, ale teda iba v tej stanici, takže neviem, či možno sa dočkáme niekedy aj na tejto trati ETCS-ka. Však Čechom to ide super, takže tak. No, čo sa týka vlaku, priložím fotku, tady niekde
plyňáky prázdne. Naposledy sa tam vezlo, neviem ani aký plyn, asi obyčajný. Máme nejakých 407 metrov. Rýchlosť by teoreticky mala byť 120, ale však nebudeme to nejak hrotiť. Hmotnosť máme 784, teraz po slovensky 784, aby ste mi rozumeli. Pekné brzdiace percentá, máme 104%, takže to brzdí jak bicykel. Oh my god. Doslova to zabrzdí tu 500 metrov. Ani pol kilometra nepotrebuje na brzdú drevo ze stovky. Takže paradička. Si to nejak musíme zaseknúť. No uvidíme, či nás teda pustia. Nebudeme používať automatickú reguláciu rýchlosti, ale len... No dobre, máme to tam. 40 a voľno. Konečne. Tak sme sa pohli teda. Na 240 a ťažnú silu na 260. Musíme to nejak na dní, dáme plný a jedeme. Mi tam ukazuje niečo vypnúť rádiové spojenie, ale to je až od polnoci, takže to neplatí pre nás teraz našťastie. Ja som to aj skúmal, že to vlastne je, ale však asi od polnoci do 4. zajtra bude vypnuté GSM-R tady. My zatiaľ nemáme nič také špeciálne, máme tam nejaké stahovačky, tuším, ale nič katastrofické. Co si všimnete, vykosených pár metrov od trate, kilometrovníky, hektometrovníky, návescikla, všetko pekne vidieť. Zatiaľ som si nevšimol, že by aj na Vysočine, že by bylo niečo zakryté stromem alebo niečo podobné, vysoká tráva. To je teda jedna vec, ktorú Češi vedia. Máme voľno. Uveríme si brzdu.
65, teda 80 a potom je 65. Na odchode bude 100 a potom by mala byť, potom sa to bude už od toho Liebechova zhruba meniť tá rýchlosť, zase hore dole 90, 100, 80 a podobne, ale však to už je údel pravobrežky, bohužiaľ. Máme už 80 predzvestník. A kúštik za tým bude samozrejme aj na tú 50. Trošku rekuperujeme, keď sme na tej jednosmerke, máme výstrahu. Máme 80, na 50 dáme aj vzduch. Tak to nebrzdíme tady. Keď už to tak pekne brzdí. To je ešte v pohode, ale ten oblúk je až za tým vchodovým taký ostrý. Možno na to smeček, možno to nám uvoľňovalo. Vlastne na tej koleji, na tejto druhej koleji treťovej je 50. A oproti na prvej je 65, lebo tam je ten oblúk venkajší. No a za to máme nastoj, trošku ešte pribrzdíme. Toto je niečo, co chýba na Slovensku, tá rekuperácia. Nemôžeš tam EDBčko, na tej hlavnej stanici by to bolo úplne že úžasné. Ne, nemôžeš, lebo proste katastrofa. Pár úseků rekuperácií najvočí tam koridor. Voľno. Môžeme 65 za chvíľku, to odkrokujeme. To je stanička v Šetaty. Pískneme, nech ľudia vedia, že ide náklad. No do piče. OK. ...55 248, padáka som mal na odchode. Jo. Tesne preto. Jo, dobre, ja som už za ním, dobre, tak pokračujem, že nič sa nestalo, teda dobre, díky zatím, majte sa. To bylo hnusné toto. To bylo hnusné. Aby sa ten prejazd neotvoril, lebo niečo dobré. Predpokladám, jak som tému naložil, tak to zhodilo na vestidlo. Sa mi teda ešte nestalo za tie dlhé roky.
No, ani kamera mi nepomohla, prešiel som na stoj. Či, kurva. Dobre. Máme už 90.
v Chmielníku. A nevím už, či ma sfúklo, alebo myslím si, že ma sfúklo, lebo som si neklikal na mierili väčší rýchlosť. A sfúklo ma tesne pre tú svetelnú stahovačku. Ne, to nebolo v Chmielníku, to bolo na odchode, to bolo niekde v druhej stanici. Tiež na tejto pravobrežke. A teda zrovna ma tak sfúklo. A zrovna svietila. Takže ledva som prešiel. Ale to je jak nazval. Osek, veľký osek to bol, tuším. Tam je na odchode svetelná, sa mi zdá. To bola akože, to je proste katastrofa. Prečo sa mi zdá, že to bylo tady? Ale však to není svetelná. Lebo to premysleli. Neviem. No, všudy kazí sa to v ten najhorší moment, takže no, ale prešiel som to, no. Ledva. Svetelné stahovačky svítia akože fakt najnevhodnejší moment. Človek musí stánuť ten zberač. Jak na schvál. Tak to ide pekne, toto je radosť jazdiť, toto fakt. Zabere Dečín. Dispečer volal teda, že tá dispečer prevádzkový povedal, provozní dispečer povedal, že od tej 14. sa možno nehýba, no takže uvidíme, že či to znamená, že nás aj zaberú do toho Dečína alebo nie, no. Ako podľa plánu je tam príchod 9:50 a 360 minút pobyt, ale uvidíme, no možno nás ešte podržá niekde. Ale teda ešte sa mi nestalo, že by som nedojel s vlakem. Sice stalo, v Brandýsi jsem raz zostal stát, ale tak. To byla výluka v Třebovej. Teraz jsem nešel smerem hore na Děčín cez Třebovu a nevím, a tam furt len Vysočina. Sama Vysočina, furt. Je to príjemná obchádzka, človek nemusí na tej výluke čakať nic. A je to ufame rýchlejší, sa mi zdá. Pekne to tam je porobené. A rekonštruujú aj veľké. Už sme tu. Labe.
255 248. Zdravím, zdravím. Jasné, není problém. Není problém. Jo, rozumím, dobre. Dobre. Dobre, rozumím a dobre, díky moc zatím. Jo, zatím. No, to bude závod. Just bring it, bitch! Budeme utekať pred výklikem. A keďže tie rýchlosti sú aké sú, takže to bude šup šup.
naháčku. Citroeny to nejsú. Drží hluchý dvere. Vaška, odjezd na trťom okolí číslo 2, projete bez napäťový úsek zastažený zbieročí 10.7. od 7. do 17. To znamená, že tu bude plat. Dobre. Odjezdu. OK. Máme 90, takže jedeme na plný plyn. To bude na plnú elektriku. Super, super.
Bčka, ale nevadí. Asi to nevydá. Aby sme to stihli ešte počas... A síce drží ešte 34, 33. Dáme hore a uvidíme, či to stihne, ale hádame trošku z kopečka. Yes, meine Liebe. A utekáme pred rýchlíkom ešte furt, takže pome. 3 kV, drží, dobre. Bude mať takú istú rýchlosť jak ja, takže by ma dohnať nemal. Uvidíme, akí budú výpravci, pani výpravci odvážni. Či ma budú posielať ďalej. Pekne sa točíme.
spájačku, 2,5 kV drží. No my už máme 100, takže to je jedno. LTT. Za chvíľu zase. Ale isto sa blížime do Litomiežic. Litomiežice Dolní nádraží. Bereme zase 100-čku, ale rozbehneme to, nech to usýpá. Zase máme labekoušček pri sebe. Výstraha. Kde nás to predbíhalo. A voľno.
Už nás začínajú kopečky, už budú pekné horizonty budú. Oj, výstraha, copak. Veľké žernoseky. Voľno, dobré. Dobre. Zamyslí a ak toto dopadne. No, však dobre. Stihli sme zabrzdiť. Tady to ani rozbíhat nebudeme. Tam už je 85 zase na odchode, síce tady bude 100, ale to je zbytečné. To ja prejdem aj tak celým vlakem a za chvíľku môžem brzdiť. Aby sme sa ani nerozbehli. Ideme 85 ideme. Cyklista sa musí kúkať. To sú jaký chuj ide 85 v Dzezine. Ktorý idiot. Bože. Viničky, kopečky, labe, vlak. Toto sú proste panorámy, to je brutalita. Opa. Samozrejme to asi nemá nič oproti Tatrám, to asi Tatry sú asi, čo sa týka, keby to má porovnať Československo, Tatry sú asi brutálne, úplne lepší, určite lepší, čo sa týka panorám, ale toto je tiež pekné, človek sa tu vrtí medzi týma kopečkama, takže
A ešte to labete mu dodáva taký vibe. To je super. Človek sem rád chodí. Napojíme si to na nabíjačku. Krásku moju. Tady máme zase 110, ale alebo teda 105. Ale za chvíľku tam bude 85 zase, takže nerozbíhame vôbec, nemá to cenu, absolútne. Krása. Sirius Black. Zakladáme. Prejdeme Sebuzín a pôjdeme za chvíľečku v Ústí nad Labem. To už je taký checkpoint, že za chvíľku je človek v Děčíne. V podstate už prejdeme na Veľká Brezno a Poletice nad Labem. Jakých 20 minútek z Ústí, takže za chvíľečku bude konec. Jazda uteká akože fakt super, výpravci parádne, takže človek tu nemá co vytknúť v týchto Čechách, to je proste brutalita. Akurát teda no, najväčší mínus bude teraz reži jazda domov, 6 hodín ve vlaku sedieť. A tak človek to má zaplatené, takže je pohoda.
Strekov ako Strekov. Slovenský Strekov proti českému Strekovu. Pár kolej menej. Servus. Svetelnú, hra nesvieti na šťastie. No momentálne nám skončil autoblok. Budeme tu mať automatické hradla. Medzi Ústí a Březnem bude Svádov automatické hradlo a medzi Březnem a Boleticemi bude automatické hradlo Třebatice, Techlovice, no skoro. Automatické hradlo Techlovice, takže tu nemáme momentálne kód, toto je jediná časť trate, kde človek vícej spozorní, predsa len je to už také lážo, keď sa človek musí pozerať, že to má stále prenášané na mašinu. Musí človek vnímať tie predzvesti. Ale to je fakt, že 430 km úseku plus minus je toto prvých, koľko to je, 20 km teraz do Dečína, 15-10. Je to prvý úsek, kde není žiadny zabezpečovač. To je v porovnaní s tým, čo je u nás, tak je to inečí. No. Ale však snad za pár rokov už to bude o niečo lepšie, uvidíme. Tu máme už oné návesti, že sa blížime k predzvesti hlavného návestidla, ktoré nekryje obvod výhybiek. Máme 4, 3, 2 a 1 pruh. Vidíme, co tam budeme mať. Je tam voľno, takže super. A jaký pekný pick-up. Takéto chcem. Nejaká spolupráca? Dodge, halo, nejaká spolupráca? Spravíme reklamu? Asi ne. Teraz sa blížime k hlavnému nájazdidlu automatického hradla Svádov. Je to automaticky vlastne aj zastávka. Smer Ústí nad Labem, Strekov až kolej číslo 1, přes výhybku číslo 3 nepřekročte rychlost 30 od 0,00 do 20,59, takže to platíme pre nás. Takže pôjdeme na vchode do stanice Veľké Březno 30. Poď s tým vašim katastrofa.
Príjemná zastávka ináč to oblúku, krátky perónek. Musí byť tiež zaujímavé na osobke. A tu sa už blížime k predzvesti hlavného návestidla, ktorý kryje obvod výhybek. Máme voľno, na vchode voľno. A aj na odchode bude voľno, takže super. doľava ukazuje, takže to nebude pre nás platiť. Ale však záhlavy koleje 1, 2. Ukazuje šipku doľava, takže... Si aj tak není istý, keď dojde z toho Slovenska, tam takéto chujoviny, že šipky nepoznáme. A nikde nikto. Tu máme nejaký ten zber modernej techniky. Tady mi kolega teda hovoril, že tu je nejaká pekná úzkokolajka. Napravo pekný strváčik. No a to je kopeček. Ha! Tam sa budeme prevezrať určite. Či úzkokolajka? Možno, no, tuším, čo neviem, či to bolo úzkokolajka, ale niekto, kto bude poznať, môže napísať do komentáru. Za chvíľku sme v cieli. Už sa to blíži. Aj, vypadal ľavkom do pekne. Co teraz? No nic. Už mi to je jedno. Ale Březno nad Labem. Ten rýchlik ale nedobehol, no. Už má šancu len po Leticách, ale pochybujem, že tam už hádam pojedeme. Však to ešte stálo. Určite v nejakých stanicách. V Ústí to určite stojí, takže... Ale už pojedeme rovno do Děčína. Počkaj, 80. Nemusíme, lebo máme už. A však 85-ka. Prečo je tu predzvestník na 80 ešte? Co som... Blázen? Nevadí. Nemáme sa kam ponáhľať.
objednávačky. Máme voľno. Tak už iba Boletice a máme vystarané. Že by. Už sme skoro doma. Pravdy. Voľno. Takže Boletice pravde. No ale ešte môžeme ostať na Prechodovej, to není ja samozrejme nic isté. Ešte uvidíme, co bude na vchode svítiť. To je dosť nepríjemné ináč, že tá predzvesť je strašne dlhá. Ten úsek medzi predzvesťou a hlavným tu je ešte tunel. Človek tu jede z tunela, tu bude mať vchodové návestidlo. A ešte aj od toho vchodového návestidla je to dosť ďaleko. No, Bystra, je to tu. A ešte od toho vchodového návestidla je to trošku ďaleko do tej stanice, tak človek aj... Už som tu raz brzdil, ja som na prechod a ja som brzdil, lebo proste človek po tých 10 hodinách jede a zrazu, kurva, co tam bylo na ten chode? No a už brzdí, takže budeme aj my brzdiť, lebo je tam výstrá. No uvidíme, či išlo niečo pred nami a budeme hneď stavať potom na dlážku. To brzdí jak bicykel by sám. No není nikdo... A, čo, možno stával akurát. Šránky idú dole.
na ten zbytek cesty dlhej sa ozvem a uvidíme, kam dojdeme. Však už to Děčína jedine. A uvidíme, jak budem stáť. Dobre, takže zatím cvak. No, takže ubehlo minúta a predsa len to byla pre mňa, takže si to asi len zavrel dopredu. Zavrel si to asi len popredu ty závory a máme voľno, takže jedeme a za chvíľku sme v Děčíne. Môžeme odpojiť, to už vydržíme. A asi teraz nevidíte, len si na prvým gaci. A ideme dál. Normálne som potešený, že to takto vyšlo, že mám konečne video z Čech, pekné svetlo, žiadne komplikácie, nic. A nebude to ani nejaké extra dlhé, takže paráda. A už sa len to trepa do toho Děčína. Křešice u Děčína. To sú názvy. Jak to vyslovujete? Křešice. Křešice. Kokos. To je hnus. Jsem si tam co paličku vyberal. No, už je to dobré, už je to za mnou. Koľko nejaký vláček domů, našťastie len do Břeclavi, takže no. Predzvesť na 50-ku. Poznávací znamení Děčína numero 50. Máme očekávať 40. Nebudem sa už snažiť to vyslovovať. To je panoráma další, Termo Děčín, veľký cigaretový komín.
doma. Došli sme. Díky za sledování. Uvidíme sa zase niekedy. Možno nejaké chalúbky alebo niečo, dúfam. Ne, chalúbky čo nebudú. 2 mesiace. No niečo vymyslíme. Díky, zatím, čus. Kamery do rušňono na kolenice kašlete. V akom stave sú trače, to správach nepoviete. Rozbité nastupišťa, bezpečnosť iba na oko. No pravda o železnici prepadá sa hlboko. Kamery do rušňo, lacné divadlo pre ľudí. No realita na trači sa pred nami neutají. Kamery do rušňo. Lacné divadlo pre ľudí. No realita na trači sa pred nami neutají.